Drobné šperky či kapsičky si môžete vytvoriť pomocou špeciálnej techniky z ovčej vlny, ktorá sa nazýva plstenie. Cez víkend ste si ju mohli sami vyskúšať. Nezisková organizácia Stopka, ktorá sa venuje nevidiacej a slabozrakej mládeži, zorganizovala počas víkendu podujatie so zaujímavým názvom Plstenie. Touto akciou odštartovala Stopka celý rad aktivít určených pre širokú verejnosť. Celé to zapadá do jedného projektu, ktorý voláme, že Ručne vzručne, v rámci ktorého v januári až marci ešte budeme pripravovať nejaké ďalšie tvorivé dielne zamerané na takéto možno trošku netypické, neviem, či to nazvať až remeslá. Možnosť dozvedieť sa niečo viac o plstení a zároveň si túto činnosť rovno aj vyskúšať využilo v sobotu asi 20 ľudí. Priamo v centre neziskovej organizácie sa tak mohli naučiť, ako sa z ovčieho rúna vyrábajú rôzne predmety. Buď suchým spôsobom sme pracovali s ovčím rúnom a s ihlou na plstenie, kedy sa upravuje prostredníctvom formičky tá vlna do nejakého požadovaného tvaru. A mokrým spôsobom pracujeme na guličkách, ktoré využijeme v nejakých šperkoch, prípadne budú vyrábať kapsičky. Všetko, čo robíme, sa snažíme robiť formou zážitku. To znamená nielen o tom počúvať, ale si to rovno aj vyskúšať. Plstenie bolo prvou aktivitou Stopky určenou pre verejnosť a do ďalších mesiacov už majú pripravené nové nápady. Najbližšie to bude výroba košíkov z prírodného materiálu pedigu, zhotovovanie reinstikov, čiže dažďových palíc a pred Veľkou nocou je naplánované zdobenie kraslíc. Na začiatok sme vybrali remeslá, z ktoré aspoň povedzme jeden dobrovoľník alebo dvaja dobrovoľníci z našej organizácie vždy o nich niečo vedia a chceli s nimi oboznámiť ďalších ľudí. Jednak tých, ktorí sa už okolo Stopky motajú dlhšie a jednak hlavne aj priviesť na naše aktivity verejnosť. Hneď na prvom verejnom podujatí organizátorov potešila vysoká účasť. My sme strašne radi, že prišli rodičia aj s malými deťmi, prišli mládežníci, 17-roční, 20-roční. Na to, že je to prvá aktivita pre verejnosť, tak sme veľmi spokojní. Čakali sme, že tu možno budeme sami. A nie sme. Celý projekt Ručne zručne bol podporený z fondu Citibank z komunitnej nadácie Bratislava.